Viděl jsi už oné? Viděl jsi už Dota 2 film? Tak se to někdy pozri, to je úplně super. Jak by si chcel, tak ti poviem aj link. Dám ti link, hej. Má to teda hodinku, je to vlastně o tých najlepších hráčoch a najlepších týmoch. Taký v podstate ako keby dokument, ako žili, ako žijú. A o tom turnaj povedať. Byl som sa na tom zasmiel a tak dobrý film. No, to nevím, to nevím.